Páčia sa vám mažoretky? Áno. Áno. A prečo sa ti páčia, Klárka? Preto, lebo sa mi páči to cvičenie. Aninka? Preto, lebo sa mi tí dievčatá stále Čo sa ti? páčia. Tak, chodí Bibi rada na tréningy? Ale najviac sa mi odtiaľ to páči Simonka. Čo sa vám najviac páčilo? Mne sa rok? páčili dine. Áno, keď sme vyrezávali? Mne sa páči toto teraz. Sústredenie sa ti páči? Mne sa páčilo celá hostina. Áno. Mikulášska? Čo si myslíte o vašej trenérke? Jaká je? Ja si myslím, že je milá. Je milá? A ja myslím, že je dobrá. A Klárka, čo si myslí? Najlepšia. Najlepšia je? Prečo najlepšia? Je najlepšia, lebo nám vždycky s tým pomôže, keď to nevieme. Áno. Je najlepšia pani učiteľka mažotiek. A myslíte, že vás má rada? Áno. Áno. A vy ju máte radi?